Máme tu september, pre nás v kancelárii projektových manažerov nič nové pod slnkom, stále sa venujeme tým istým témam, tým istým projektom, i keď v jednotlivých projektoch je vidieť už či už mierny, alebo niekedy aj viac ako mierny posun. Dávno vidíte materskú školu Andreja Sládkoviča, kde teda ten posun je najviditeľnejší. Škôlka bola tento mesiac skolaudovaná, to znamená, že je plne funkčná, zrekonštruovaná, vybavená tou technikou, ktorú sme v rámci projektu obstarali. Čo nám zostáva dotiahnuť, sú už také tie papierovačky. Treba požiadať o posledné peniaze z ministerstva a takisto uhradiť posledné faktúry. Sice to nie je vidno, ale naďalej pracujeme aj na projekte kaštieľa. Fasáda bola obnovená, prevzali sme odovzdané stavenisko. Tým pádom dnes sa už môžeme venovať ďalším projektom a získavaniu finančných prostriedkov na to, aby sme dokázali dobudovať aj interiér celého kaštieľa. Aktuálne sa chystáme so žiadosťou na norské fondy a takisto, nakoľko ministerstvo kultúry vyhlásilo výzvu na dotácie na rok 2020, tak pripravujeme aj tieto výzvy, na základe ktorých sa budeme snažiť získať dotácie z ministerstva kultúry. Tretím a posledným projektom, na ktorom intenzívne pracujeme, je Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam opakujeme verejné obstarávanie, proces rozbiehame tento mesiac a dúfam, že tentokrát bude verejné obstarávanie úspešné a začiatkom budúceho roka budeme môcť začať stavebné práce a teda rozbehnúť celú rekonštrukciu. Vážení občania, v termíne do 30. septembra 2019 je splátna druhá splátka dane z nehnuteľnosti na rok 2019 a tiež druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2019. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín v pondelok a utorok od 7. do 15. v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné na bezhotovostnú platbu, teda číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane alebo poplatku, a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňového nedoplatku. Vážení diváci, mesto Žarnovica pozýva malých i veľkých na tradičnú súťaž o najkrajšiu tekvicu, ktorá bude v stredu 2. oktobra o 17. hodine v Parčiku na ulici Andreja Sládkoviča. Registrácia súťažiacich bude o 16. hodiny na mieste konania. Ako už tradične základnou podmienkou účasti v súťaži je priniesť alebo iným spôsobom dopraviť tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna alebo jedinečná. Do súťaže sa môžu zapojiť jednotlivci, deti, mládež, dospelí i kolektívy, a to bez obmedzenia. Propozície súťaže sú uverejnené na webovej stránke mesta a prípadne ďalšie informácie budú poskytnuté na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica. Súčasťou bude kúzelnícka show s Petrom Šestákom, známy z jeho vlastnej televíznej relácii Kúzlovanie v detskej televízii.
Tešiť sa môžete aj na občerstvenie v podobe tekvicovej polievky. Za organizátorov, ktorými sú mesto Žarnovica a športový klub Revíske Pozančie, vás v časovom predstihu pozývam na súťaž Revíský pohár v stolnom tenise, ktorá sa uskutoční v sobotu 5. októbra v čase od 8:30 v kultúrnom dome mestskej časti Revíske Pozančie. Súťažiť budú najskôr jednotlivci, muži i ženy, bez rozdielu kategórií, a to 15-roční a starší, respektíve 15-ročné a staršie. Následne, podľa možností a záujmu, bude súťaž v štvorhrách. Štartovné je 2 eurá za osobu v súťaži jednotlivcov a rovnako tak 2 eurá za dvojicu v štvorhrách. Novinkou oproti predchádzajúcim súťažiam je skutočnosť, že v oboch kategóriách bude ocenená športovým pohárom najlepšia štvorica a zvlášť budú ocenení aj najúspešnejší muž i najúspešnejšia žena z občanov mestskej časti Revíske Pozámčie, čím chceme dosiahnuť čo najväčšiu účasť z tejto mestskej časti, kde sa bude konať. Tri najúspešnejšie dvojice budú ocenené medailami. Súťaž je zameraná na občanov, ktorí nehrávajú stolný tenis súťažne, a preto sa aj nemôžu zúčastniť registrovaní hráči stolného tenisu ani tí, ktorí síce registrovaní nie sú, ale hrávajú na občiansky preukaz súťaže organizované oblastným zväzom. Prezentácia záujemcov bude v deň konania na mieste súťaže v čase od 8:30 do 9:00 hodiny. Tento čas poprosíme dodržať, aby súťaž mohla začať včas, o určení systému, a to podľa počtu hráčov a následného vylosovania. Ďalšie informácie sú na webovom sídle mesta, respektíve budú poskytnuté osobne na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Tešíme sa na hojnú účasť. Vážení diváci, taktiež v značnom časovom predstihu si vás dovolím informovať, že po viacerých rokoch, ak sa nemýlim, tak je to po 7, opäť pripravujeme koncert vokálnej skupiny Fragile. Je to slovenská vokálna skupina zložená z populárnych osobností, známych z rôznych televíznych seriálov, divadelných, muzikálových produkcií či televíznych show. Bez použitia hudobných nástrojov, teda a cappella, skupina Fragile interpretuje známe rock, pop, jazzové hity svetových umelcov. Ich najväčšou prednosťou sú tituly súčasnej populárnej hudby. Hitom svetových autorov a interpretov dávajú svojou kreativitou a hravosťou novú tvár. Ich predstavenia sú plné nielen výbornej hudby, ale aj skvelého humoru, vďaka ktorým zažijete neopakovateľný večer plný jedinečnej zábavy. Fragile tvoria Braňo Kostka, Soňa Norisová, Jana Golis, Svetlana Rimerenko, Slavo Košecký, Martin Madej a Jožo Hečko. Alternujúcimi členmi skupiny sú Peter Lacho, Martin Klempár, Daniela Tomešová, Karolina Majerníková a Anabela Molová. Koncert vokálnej skupiny Fragile bude v Žarnovici síce až utorok 12. novembra o 19. hodine, ale predpredaj lístkov začne už 14. októbra v Mestskej knižnici a lístky je možné si zakúpiť aj prostredníctvom sieti Ticketportal. Vstupné na tento dvojhodinový koncert je 14 eur za osobu. Pri tejto príležitosti si dovolím upozorniť, že niekde uvádzaný termín koncertu 19. novembra je nesprávny. Vážení diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutia s vami na podujatiach organizovaných mestom Žarnovica. Dávam do pozornosti všetkým deťom, ktoré ešte nevedia, ako by strávili svoj voľný čas. U nás, v našich zaujímavých útvaroch, môžete aktívne tento svoj voľný čas využiť. Ponúkame športové zaujímavé útvary, a to sú fotbal od prípravky cez predprípravku, mladší, starší žiaci aj dorastenci. Potom ponúkame zaujímavé útvary kolky, karate, pohybové hry pre žiakov materskej školy. Potom ponúkame pohybové aktivity aj pre žiakov prvého stupňa základnej školy pod názvom detská atletika, takisto zumba.
Potom viac menej pre dievčatá, ale aj pre chlapcov. Prvosienka pre materské škôlky, potom to je zaujímavý útvar, ten nový, ktorý som už avizovala. Mažoretky pre deti základných škôl, ale aj pre deti materskej školy. A takisto aj mnohé iné, moderný tanec a všetky, ktoré ponúkame na tento školský rok, nájdete na stránke mesta Žarnovica alebo sa môžete informovať priamo v centre voľného času. U nás do zaujímavých útvarov sa môžete prihlásiť kedykoľvek. U nás v podstate je ten dátum a termín prihlášok otvorený celý školský rok. Nakoľko je aj teraz dosť veľká chorobnosť, takže nie je problém, pokiaľ sa vyzdravíte a budete chcieť športovať, nech sa páči, navštívte nás alebo priamo sa zúčastnite na jednotlivých zaujímavých útvaroch. Takisto dávam do pozornosti už okrem pravidelnej, teda zaujímavej činnosti, začíname aj s príležitostnými činnosťami a už vo štvrtok 26. septembra organizujeme v športovom areáli Brehy cespolný beh pre žiakov a žiačky základných a stredných škôl. Mesto Žarnovica v spolupráci s mestským podnikom služieb Žarnovica STRO organizuje pre občanov meste Žarnovica a jeho mestských častiach zber objemného odpadu a biologicky rozložiteľného odpadu či konárov z orezávania stromov pod názvom Jesenné upratovanie, a to v októbri 2019. Jesenné upratovanie najprv uskutoční v mestských častiach a v to dňu od 3. októbra do 5. októbra 2019. Len chcem pripomenúť, že je tu trošku zmena, čo sa týka dní jesenného upratovania. Čiže je tu zmena, tak jesenné upratovanie bude sa uskutoční od čtvrtku do soboty, čiže 3 dní. A v rámci týchto 3 dní, čiže od 3. do 5. októbra, mestských častí ako Žarnovická Huta, Lukavica, Revické Pozámčie, môžu občania mesta vyložiť svoj objemný odpad a konár z orezávania stromov pred brány svojich rodinných domov. Posledný deň tohto jesenného upratovania si dovolíme upozorniť, aby občania vyložili tento odpad pred brány svojich rodinných domov najneskôr do 17. hodiny. Občania mestských častí, ktorí bývajú na nedostupných miestach, uložia objemný odpad a konár z orezávania stromov na miesta k 1000-litrovým zberným nádobám, do ktorých pravidelne odovzdávajú mesový komunálny odpad. Môžem len pripomenúť, čo vlastne patrí medzi objemný odpad, ktorý môžu občania mesta, teda mestských častí, vyložiť pred brány svojich rodinných domov. Takže sú to postele, skrine, sedačky, madrace, koberce, parkety, ďalej sanita, ako napríklad umývadlo, vaňa, WC, keramika. Ide vlastne o odpad, ktorý z dôvodu veľkých rozmerov sa nezmestí do klasických berných nádob. Konáre z orezávania stromov z rodinných domov treba upraviť tak, aby boli zviazané buď do zväzkov alebo uložené na kôpky a boli postrihané na menšie kusy. Takisto chcem ešte upozorniť, aby v čase jesenného upratovania občania nevykladali pred brány svojich rodinných domov nebezpečný odpad, elektroodpad a drobný stavebný odpad. V meste Žarnovica bude prebiehať zber objemného odpadu a konárov z orezávania stromov ďalší týždeň, a to v dňoch od 10. októbra do 12. októbra a tiež od štvrtku do soboty. Upozorním, že ten posledný deň v sobotu, aby občania mesta najneskôr vyložili tento objemný odpad alebo konár z orezávania stromov do 17. hodiny. To sa týkalo individuálnej bytovej výstavby a čo sa týka komplexnej bytovej výstavby, čiže na sídlisku, tam bude zber objemného odpadu tiež v dňoch od 10. októbra do 12. októbra. A kontajnery budú umiestnené na vopred vytipovaných stanovištiach v čase od 8 hodiny ráno do 18 hodiny večer.
Medzi tie základné stanovišťa, čiže ich je 5, kde budú umiestnené po dva kusy veľkokapacitných kontajnerov. Takže prvým stanovišťom je ulica Fraňa Krála. Je to križovatka k základnej škole Fraňa Krála. Druhé stanovište bude tiež na ulici Fraňa Krála, ale je to križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Potom je to ulica Klakovská. Kontajnery budú uložené na mieste medzi bytovkami súpisné číslo 882 a 881. Ďalej je to ulica Klakovská, priestranstvo pri bytovom dome súpisné číslo 876. A posledné stanovište je na ulici Mierovej a je to priestranstvo pri bytovom dome súpisné číslo 828. Je to vlastne pri výjazde ku garážam. Tu si tiež dovolím upozorniť, že do týchto kontajnerov teda odovzdávať len objemný odpad. V žiadnom prípade, alebo je teda zakázané odovzdávať drobný stavebný odpad, nebezpečný odpad a elektroodpad. Ešte by som chcela na záver teda pripomenúť aj zber nebezpečného odpadu, ktorý sa uskutoční 28. septembra, to je poslednú septembrovú sobotu, v čase od rána od 8. Nebezpečný odpad sa teda bude zbierať v tých istých stanovišť, ako bolo aj pri jarnom zbere nebezpečného odpadu. Len ešte chcem upozorniť, aby tento nebezpečný odpad doniesli obyvateľi, alebo teda občania mesta, mestských častí, len ten deň zberu nebezpečného odpadu. Ubezpečujeme, že tento nebezpečný odpad bude z týchto stanovišť odvezený. Ďakujem za pozornosť.